Dáme príhovor motivačný. Nech sa páči. Som ale zvyknutý pri motivačných rečiach stáť, tak dúfam, že to nebude vadiť, sa postavím tuto. Začal by som asi tak. V hokejovej kariére sa odohrá strašne veľa zápasov, v ktorých sa hrá o body, o góly, o peniaze, o kariéru. Potom prídu z času na čas aj také zápasy, v ktorých sa nehrá ani len o postup do štvrťfinále na majstrovstvách sveta, ale hrá sa o niečo oveľa, oveľa väčšie. Musíme si uvedomiť, že naši reprezentanti sú vzorom pre našu mládež. Pre chlapcov, ktorí počas posledných 2 týždňov naháňali puky s hokejkami a hrali sa a hádali sa o to, kto bude v tom ich zápase Naď, Laco, Marinčín alebo Tatár. Tento zápas sa bude hrať pre ľudí alebo pre deti, ktoré večer zaspávajú v tričku podpísanom od Miroslava Šatana. Tento zápas sa nebude hrať iba o to, aby ukázali hráči svoj charakter a ukázali svoju identitu. Tento zápas naozaj ukáže, čo my, hokejisti na Slovensku, sme naozaj zač. Dnešný zápas, ak chlapci odovzdajú úplne všetko, čo v nich ostalo, tak si naozaj so vstýčenými hlavami môžu zbaliť veci po zápase a úplne hrdo pricestovať na Slovensko domov s vedomím, že na tomto šampionáte naozaj odovzdali úplne všetko, čo v nich bolo. Ja si myslím, že keď takáto reč alebo jej podobná zaznie u nás v kabíne dnes, tak by malo byť o všetko postarané.